Dámy a páni, kamaráti a priatelia, už je ten správny čas začať. Možno ešte prídu ďalší, určite by mali, lebo prídu o veľa. Tomáš je skvelý človek. Patrí vo svojom športe k absolútnej svetovej špičke. To si treba uvedomiť, že naozaj je len málo oveľa lepších futsalistov. Neviem, či vôbec nejaký je. Pre nás je práve Tomáš najlepší, lebo pochádza zo Starej Ľubovne. Sme veľmi hrdí, že tu máme dvojnásobného najlepšieho strelca najlepšej ligy. Vďaka tomuto človeku má anketa futsalista roka stále dookola ten istý scenár, lebo sa stal 9-krát najlepším absolútnym víťazom ankety futsalista roka. Takže spoločne privítajme Tomáša El Dragonte Stará Ľubovňa Drahovského. No, takže sme v Starej Ľubovni na našej rodnej hrude. Tak začneme trošku spomínať na to, ako si žil v Starej Ľubovni, žil si tu v 90. rokoch, zažil si to detstvo. Tak kde si sa zdržiaval, čo si robil, keď si bol ešte malý Tomáš Drahovský? Tak, asi mi to stalo až dodnes, ja som bol vždycky taký veľký športový tým, vždy som bol športovec, vždy som hrával futbal, hokej, všetko možné, čo sa tu hrávalo, takže pre mňa bol vždycky ten šport taká, nie že priorita, ale taká tá prvá vec, ktorej som sa ja vždycky od mala venoval, takže zdržiaval som sa na družbe na tých ihriskách všetkých, ktoré boli nielen za mojou bytovkou a všade potom okolí, kde som mal kamarátov. Čiže stále šport. Hej, bol to vždycky šport. No super, takže tam sa budovali asi základy, je to podstatné pre profi športovca, aby už od detstva mal nejaké návyky, pohybové zdatnosti, možno niečo. Tak určite, aby mal nejaké návyky je dôležité, ale možno pre každého športovca je to taký ten prvý impuls, keď mu niekto alebo niekde chodí, či už s rodičmi, kamarátmi hrávať, tak možno si vyvinie taký väčší vzťah k tomu športu a potom už je to na tom danom chlapcovi, dievčati alebo komkoľvek, čo si vyberie, či ho zaujíma futbal alebo akýkoľvek iný šport, tak jak to bolo u mňa. Ja som hrával dlhé roky futbal, až potom neskôr som vlastne presedlal na futsal a to mi ostáva dodnes. No už si to aj naznačil. Napríklad v mojom detstve najviac letel asi volejbal, bol taký boom, lebo Extraliga sa tu začala hrať. Počas tvojho detstva ktoré športy leteli? Bol to práve futbal, taká topka, že každý chcel hrať futbal? Tak ty si asi býval na inom sídlisku, vieš, takže to bude tým. A v iných rokoch my sme také volejbalové ihriska nemali, ale myslím, že sa tu hrával určite aj volejbal, hrával sa basketbal, futbal, v zime hokej, čiže myslím si, že tá moja generácia vyrastala na tom, že vždycky sa hrávali tie letné športy v lete a v zime to automaticky bol hokej, lebo všade bolo všetko zamrznuté, čiže všetci využívali to, že sa dá hrať hokej. A bola tam asi nejaká rodinná anamnéza, že takto si sa tam dostal k tomu futbalu, že otec, dedo možno? Tak je pravda, môj dedo hrával futbal, môj otec hrával tiež futbal a vlastne od mala som vždycky chodil s ním na zápasy a všade, takže mne to bolo tak jasne možno trošku aj dané, naznačené, že asi od mala tá moja cesta pôjde takým tým futbalovým smerom. Ale keby si sa nechytil, tak nie si asi nútený. No, ťažko povedať, možno by ma nutil, ale tak ja som sa chytil, ja som to mal rád od malička, takže nemusel to mať možno až také ťažké a nemusel ma toľko nutiť. Bol si tiež ten prípad, že všade a vždy futbal vo voľnom čase, aj keď si mohol vybrať, tak práve tá lopta pristala na nohu? Alebo... Jasné. Ja som hrával doma, akože v obývačke, v detskej všade, čiže a nielen vonku, ale aj doma, akože v byte, čiže pre mňa bol futbal alebo akýkoľvek šport, akože v tom mladom veku som nerobil nejaké veľké rozdiely, jasne chcel som hrávať futbal, ale nebránil som sa žiadnemu inému športu. Keď si to tak vo voľnom čase bral tú loptu, tak pomáhalo ti to tak umocňovať tvoj vzťah k lopte pri nohe, k futbalu, všeobecne k športu, keď si po ňom siahal aj vo voľnom čase? Ja si myslím, že áno, tak dostaneš nejaké také návyky alebo zvykneš si na to, že proste trénuješ, po škole ideš na tréning, tam skončí tréning, si s kamarátmi, ktorí ten šport majú radi, ktorí akože tiež veľa športujú, chcú robiť to, takže pomôže ti to nielen tebe samotnému to, že chceš športovať, ale asi aj ten okruh ľudí, v ktorom sa pohybuje, že sú tiež majú nejaké športové návyky a proste chcú športovať takisto. Sú tie kamarátstvá z toho detského futbalu tie najpevnejšie, ktoré teraz máš? Keď sa vrátiš do Ľubovne, tak sú to tvoji bývalí spoluhráči, ku ktorým sa možno najviac tak uchýľuješ, alebo si s nimi v kontakte, alebo máš aj iné kontakty? Je pravda, že tak ja mám väčšinou také tie športové kamarátstvá, alebo tie, ktoré som si počas kariéry vybudoval, či už futbalovej, alebo skôr futsalovej, ale je pravda, že v Ľubovni akože viac menej fungujem, alebo najčastejšie sa stretávam, keď som tu s ľuďmi, s ktorými som vyrastal, alebo s ktorými som hrával futbal, s ktorými som ja trávil najviac toho času, ale tak je pravda, že stretávam tu veľa ľudí, s ktorými som možno zažil detstvo, alebo s ktorými som chodil do školy, alebo som si s nimi niečo prežil, čiže tých ľudí, ktorými ja tu mám dobrý vzťah je veľa, ale asi tie najpevnejšie kamarátstva sú tie, ktoré akože vznikli
pri tých futbalových začiatkoch. Už keď sme pri vzťahoch, tak futbalisti boli vždy tí najatraktívnejší. Tak čo tie ženské vzťahy v detstve? Ťažko povedať, to je otázka asi na to ženské pohlavie, že či sú futbalisti najatraktívnejší. Neviem, akože či ich bolo veľa, málo, akože asi nejaké boli, ale zase bolo to vždycky tak viac športovo ladené. Viac športovo ladené. Dobre. Tak budeme rešpektovať túto odpoveď, keďže to je pani manželka. Ideme teraz robiť rozhovor. Kľudne, môj sa pýtať. Kebyže máš vybrať nejaké ihrisko, asi mimo junošportu, tak kde si tak najviac hral? Že také ikonické, tam Tomáš najviac hral? Vieš čo, akože určite za mojou bytovkou pri Palárni a potom možno na námestí pri Zmrzline. To boli také dve ihriska, kde my sme sa najčastejšie stretávali. Ako si spomínaš na tie časy, keď si chodil si ako dieťa zahrať s kamarátmi, môžeš menovať aj tú partiu, že ktorá vznikla možno pri futbale, aké to bolo, také možno bezstarostný život, riešil si len futbal? Jasné, myslím si, že viacerí to potvrdia a nemusia byť ani športovci, že to boli najkrajšie časy, lebo nemusel si nič riešiť, nemal si žiadne starosti, proste skončila škola, išiel si von, večer si prišiel a bola pohoda. Ráno si vstal, išiel sa opäť do školy a zase si mal voľno, čiže tie starosti neboli žiadne, takže to si myslím, že potvrdia aj tí, ktorí nešportujú dnes alebo nevenujú sa nejakomu športu, že to boli krásne časy. Ja by som sa niekedy rád do nich vrátil. Keby si mal menovať partiu, ktorá tam vznikla vtedy? Partiu? Tak tých chlapcov je viacero. Peťo Drobňák, Adam Buk, Kristián Drobňák, že je ich veľa. Bolo by ťažké menovať, ale asi to sú takí traja, s ktorými ja najčastejšie komunikujem. Aký si bol futbalista? Lebo to, že si elitný futsalista, nemusí znamenať, že si bol dobrý futbalista. Tak aké to bolo na trávnikoch? Vieš čo, popravde, ja som bol asi taký dobrý. Nebol som ani zlý, ani najlepší, ale bol som akože dobrý. Ja som to vždycky uvádzal na príklade, že keď sme boli na veľkom ihrisku tak o mne hovorili, že áno, ten hráč je dobrý, ale ten a ten je lepší, alebo tí traja sú najlepší, ale ten je dobrý. Ale rovnaký tým sme prišli v zime do haly a oni povedali, ten je suverene najlepší. Čiže možno už vtedy to niektorí ľudia videli a možno už vtedy tá moja cesta bola nejak smerovaná k tomu, že možno zakotvím pri futsale, aj keď som si to možno neuvedomoval, ale ja som bol taký, povedal by som, priemerný futbalista. Je niekto aj profi z tvojej éry v junošporte? Bol to junošport vtedy? Bol, áno. A je tam niekto taký fakt, že výrazný? Čo, myslím si, že dnes už nie. Peťo Štefáňák ale jednu dobu v Košiciach, ale ten už tiež dnes skôr trénuje ako hraje a z tej éry si myslím, že nikto akože profi futbalista nie je. Z Ľubovne si odišiel, nazvime to, že odišiel už počas strednej školy, tak nosil si so sebou niečo aj doteraz, čo ti tak pripomína Ľubovňu, alebo ako si možno oživuješ tie spomienky na Ľubovňu? Máš niečo také, možno hmotné, alebo iba spomienky? Vieš čo, hmotné, akože nemám nič konkrétne také, ale však tých spomienok, či už z detstva je veľa, však aj akože, ako keby tá moja futsalová kariéra začala aj tu, lebo však hrával som tú halovú ligu, ktorá vlastne bola futsalová už v tej dobe, aj keď možno tu nikto nevedel, že nejaký takýto šport vôbec je, že sa hrá na nejakej profi úrovni, ale už tu boli nejaké začiatky, čiže akože skôr také tie spomienky a tie začiatky a ja dodnes na to veľmi rád spomínam a ja vždycky viem, že som Ľubovňan všade, kde som, čiže akože toto si pevne držím a vlastne tým, že v Španielsku mňa volajú Drak zo starej Ľubovne, tak nejakým štýlom si toto nesiem stále so sebou. Prečo Drak? Vieš prečo? Lebo nevedia vysloviť moje prezvisko, keďže v španielčine sa nevie vysloviť H, tak vyslovujú Dragon, tak vzniklo, že Dragon, čo je vlastne v preklade drak. Takže ale nejak takto mi prišla prezývka. Si sa toho aj chytil, lebo hráš ako drak tam. Hej, akože tak. Musel som, ako nebol na výber. A keď sa povieš, že Ľubovňa a detstvo, tak čo sa ti ako prvé vynorí? Ľubovňa a detstvo? Asi myslím si, že tie časy športu, lebo to boli presne také bezstarostné časy, kedy sme nikdy nič neriešili a tešili sme sa na každý tréning, ostávali sme spolu po tréningu, trávili sme strašne veľa času, tá komunita tých futbalistov spolu, čiže na tie bezstarostné časy a na tie turnaje, ktoré sme absolvovali, treba povedať, že my sme, akože ja už v tom mladom veku som precestoval dosť veľa krajín vďaka pánovi Nebohému Jaceníkovi, ktorý akože na to tlačal. Mali sme tu možnosť cestovať a vidieť veľa krajín Európy. Takže tréningy boli ako často? Tak nemal si niekedy možno takú chuť, že vynechať tréning, alebo fakt ťa to tak bavilo, že každý tréning si išiel a makal? Vieš čo, akože ťažko, teraz myslím, že sme trénovali asi 3-krát do týždňa možno. Myslím, že 3-krát, takže nebolo to ani nejak extra veľa a je pravda, že nemyslím si, že len ja, ale všetci sme sa na tie tréningy tešili, lebo fakt tá partia tých ľudí bola dobrá, boli sme deti, vieš, akože tešili sme sa či už na tréningy, na zápasy, na to spoločné cestovanie a na ten čas spolu.
tréneri akí boli, lebo tak vedia byť niekedy drsní. Nie každému to sadne, takže ako si ty spomínaš na svojich trénerov? Tak akože, niektorí by som asi nemal rozprávať, lebo akože veľmi často používali nadávky, takže akože tento. Nebolo to s niektorými jednoduché, niektorí boli dosť tvrdí, ale proste väčšina z nich sa snažila, možno ako dieťa si to tak neuvedomuješ, ale potom neskôr so súbom času si uvedomíš, že každý ten tréner ti chcel niečo dať, chcel ti nejak pomôcť, každý má nejaký iný prednes toho, ako pomáhať. Niekto je drsný, niekto je nepríjemný, niekto proste to rieši všetko s chladnou hlavou. Čiže aj tam boli také rôzne kontrasty, že niektorí tréneri boli takí, ale v podstate snažili sa čo najviac pomôcť tým chlapcom, čiže aj im patrí vďaka, že sme sa nejakým štýlom posúvali, učili sa a napredovali. Tebe aký tréner vyhovuje najviac? Že taký impulzívny, ktorý vie zakričať, alebo skôr diplomat, slušne ti povedať, ale zase tie slová vedia byť silné, aby sa ťa dotkli? Vieš čo, akože ja som diplomat, akože vo veľa veciach, takže mne nevadí ani tréner, ktorý akože je taký impulzívny a tie svoje pokyny jasne vyžaduje od hráčov. Akože mne samostatne, mne ako hráčovi to vôbec nevadí, lebo aj to je niekedy potreba, aby ten tréner proste zvýšil hlas a proste dal jasné pokyny, ako len má byť niekde v ústraní. Čiže nemám úplne preferovaný typ trénera, ktorý akože je u mňa obľúbený. A v Španielsku to je ako? Lebo tak je to taká latino krajina, sú tam skôr impulzívni ľudia, alebo taký fakt, že oduševnení, alebo vedia byť aj takí striedmi, povedzme? Vieš čo, v športe ako takom, alebo v celé tiež, sú viac impulzívni. Sú to tréneri, ktorí proste tie emócie dávajú úplne najavo. Čiže akože v tých zápasoch niekedy je možno aj zaujímavejšie sledovať tých trénerov ako hráčov, lebo niekedy je to oveľa viac zaujímavejšie na tej lavičke ako priamo na palubovke. A skús ľuďom priblížiť, čo znamená Inter Movistar vo svete futsalu. Je to blízko Madridu, takže je to taký Real Madrid vo futbale, že fakt elitný svetový klub. Tak dá sa povedať, že pre ľudí, ktorí priamo nepoznajú futsal alebo ho nevnímajú, tak vlastne Inter Movistar je ako keby Real Madrid, lebo vlastne je to najúspešnejší tým v histórii futsalu, nie len Španielska, ale svetovo, čo sa týka počtu získaných trofejí, či už v Lige majstrov, Španielskej lige a podobne. Čiže klub je to obrovský, jeden z najväčších na svete, ak nie najlepší, tak jeden určite z najlepších tímov, akože aj momentálne. Je blízko Realu Madrid alebo Madridu? Je tam nejaké prepojenie? Real Madrid, Inter Movistar alebo nie? Vieš čo, nie. Tým, že vlastne náš hlavný sponzor je Movistar, tá telefónna spoločnosť, tak nie je. A myslím si, že v minulosti boli možno nejaké kontakty medzi klubmi, ale aj ten náš majiteľ vlastne si chce robiť všetko sám po svojom. Takže ani možno skrz toho preto nikdy možno k nejakému spojeniu alebo nejakým takým väčším kontaktom nedošlo. Ale nie je tam rivalita? Nie. Myslím si, že nás, akože futbalisti Real Madrid, nás sa futsalistov až tak veľmi nevnímajú, takže nie ako rivalov, ale vôbec. Bavíš sa s loptou fakt, že od malička? Tam, keby si to mal možno vekovo zadeliť, tak kedy si začal s futbalom? Možno si aj nespomínaš na to. Ešte, trénovať som začal v 6 rokoch v junošporte, ale akože s loptou som asi začal, keď som možno chodil od 2-3 rokov, určite som už s loptou behal všade. Skús možno také top zážitky vypichnúť, ešte možno aj z tých čias, keď si hral za Ľubovňu, taký, že možno príhoda vtipná, čo sa udialo. Také, čo sa môžu akože aj povedať, hej? Tak tu sa môže, asi si myslím, že... Tak hej, ale aj vysiela sa to, vieš, ako nevieme, kto všetko to pozerá, takže... Tak neviem, akože sú rôzne príhody, je veľa zažitkov akože z tých turnajov a neviem. Možno viacerí poznajú Mariana Jarabinského, ktorý kedysi trénoval, tak akože s ním bol príjemný zažitok, keď sme hrali baráž o postup, myslím, že do prvej ligy vtedy, to bolo niekedy v lete. My sme dali gól, on nadšený, vychválil všetkých skvelé, len hlavne nedostaňme gól, neviem čo. Rozhrala sa lopta, oni nakopli a oni dali hneď gól na 1-1 a on začal samozrejme nadávať, to bol jeden z tých, nadávať, chytať sa za vlasy, otočil sa a bolo tam 10-litrové vedro a on sa rozbehol, rozkopol ho a tam presne v tom momente pred ním stála Jaceníková žena a táto dostala celá rovno. A v tej chvíli, tí, ktorí sme boli na lavičke, sme nevedeli, či sa máme smiať, keďže všetkým nám bolo do smiechu, lebo on ďalej pokračoval a nadával. Ona takisto bola vyklepaná, nevedela, čo mala povedať, takže to je práve, kedy si v tej chvíli nevedel, či sa môže smiať, alebo vôbec. A čo si robil ty? Ja vieš čo, tak jemne, akože. Jak sa hovorí popod fús si sa smial. A vtedy ešte neboli fúzy, asi. Nie. To len také náznaky, to boli len náznaky. Tak tých situácií bolo asi veľa vtipných, možno aj so spoluhráčmi. Tam s nimi si trávil najviac času, dá sa povedať.
Tak bolo niečo také, čo ste si vyviedli, alebo čo sa proste udialo a bolo to... Jasné, akože už myslím, že futsal, stalo sa nám, že prišiel brankár na finále a nezobral si halovky napríklad, akože už bol oblečený v drese, išiel sa obúvať a zrazu zistil, že nemá halovky. Ale to sa stalo v hokeji teraz, v Extralige, že už sa hralo playoff a hráč si zabudol korčuľa. Takže nehral, preto bol von zo zostavu. Jemu akože v tej chvíli požičali nejaké, on hral vždycky v čiernych, ale akurát z hodou okolností dostal biele. A vtedy hrá s bielými. Vyzeralo to komicky, no už nehrá, dnes už nehrá radšej. Možno preto. Dobre, a teraz tí tréneri vedia byť impulzívni, vedia byť aj priateľskí, tak zažil si taký moment, že fakt si povedal, že to nie je len tréner, ale že je to možno aj kamarát, alebo taká tvoja opora, taký moment, kedy ťa podržal tréner. Nemusí to byť na palubovke, možno aj mimo. Vieš čo, akože každý tréner presne je iný v tomto. Niektorí si kladú dôraz aj na to, aby tie vzťahy aj mimo palubovky nejak fungovali aj medzi hráčmi a trénermi. Niektorí zase proste, je im to v podstate jedno, ak ty si odtrenuješ a odrobíš to svoje a skončí tréning, tak už potom im je jedno, akože čo ty nejak vo svojom čase robíš, alebo už nevyhľadajú nejaké ďalšie vzťahy. Je pravda, že keď sme boli v Maďarsku, tak ten tréner, tým, že sme tam boli, ja neviem, asi 4 a 5 cudzinci, dvaja Španieli, my dvaja Slováci, jeden Čech, tak to bol tréner, ktorý akože sa snažil akože nejak s nami tráviť čas aj pomimo tým, že sme tam boli viac menej sami, tak bol, ktorý akože vytváral tie vzťahy aj mimo palubovky a snažil sa akože, že by sme mali spoločne nejaké aktivity a ten čas možno aj trávili spolu, čiže to bol jeden z takých prvých trénerov, ktorý akože kladol trošku dôraz aj na to, alebo mal rád, aby tie vzťahy fungovali aj mimo. Mal jasné, bol veľmi rešpektovaný počas tréningov, tam jasne ukázal, že on je tréner a my sme hráči, ale vlastne po tréningu sme boli kamaráti. A to niekedy tak je, že aj priateľskosťou sa dá naznačiť, že teraz áno, teraz nie, že netreba len kričať a byť taký odmeraný. Jasné, dá sa to, ale vždycky je dobré, ak ten tréner nejaký ten rešpekt proste prirodzený má, lebo ten rozdiel medzi tými pozíciami v tým je jasný. Ty si hráč, on je tréner, čiže tam proste musí byť jasne dané to postavenie a to už potom, že mimo palubovky alebo mimo tých trénerov toho všetkého fungujete spolu, je už druhá vec, lebo však nie sme len športovci, ale sme aj ľudia, čiže... Ja by som sa vrátil ešte k tej impulzívnosti, lebo ty si často líder týmu, či už v repre si kapitán, či v Interi tiež patríš k tým lídrom, tak ty si impulzívny, alebo aký si ty, vieš vyprsknúť cez prestávku? Vieš čo, málo, kedy akože už sa musí stať vážne niečo vážne, aby som akože nejakým štýlom vybuchol alebo akože tak nejak zvýšil hlas a snažil sa dohovoriť. Väčšinou sa vždycky tie veci snažím riešiť diplomaticky, ale je pravda, že niekedy, to sa mi stáva skôr možno v repre, že niekedy už cítim, že proste musím do toho vstúpiť a musím to nejak raznejšie povedať, aby sme si to možno uvedomili alebo aby sme zmenili nejaké tie veci počas toho zápasu. Viete to veľmi naštvať, keď ty sa snažíš, lietaš a nejaký spoluhráč viackrát tú istú chybu robí? Vieš čo, ako kedy. Záleží aj od zápasu, ale niekedy akože vie ma to naštvať akože dosť, keď sa to veľakrát opakuje po sebe, vieš, kedy ty akože možno aj na to upozorníš a tá istá vec sa dookola opakuje, tak aj niekedy si akože prípada, že ty sa môže aj roztrhnúť a ako keby tým ostatným alebo niektorým to bolo úplne jedno. Začal si s futsalom v Košiciach, potom si hral za Zruč nad Sázavou, Slovmatik Bratislava, Dior, Cartagena, Sparta Praha, Santa Coloma, teraz Inter Movistar. Tak v ktorom klube si zažil takú tú najlepšiu kultúru v šatni, lebo tak stále je to obrovský kultúrny mix. Kde to tak najlepšie fungovalo? Najlepšie to fungovalo asi v Slovmatiku. Tým, že vlastne to bol čisto slovenský tím, vždycky sa kladol dôraz na tú partiu, ten náš prezident nikdy nechcel ako žiadnych cudzincov, lebo povedal, že my sme Slováci, my sme nacionalisti, my sme hrdí a nikdy nechcel priviesť nikoho. Jediný, kto akože do týmu mohol prísť, boli Češi, lebo tých pokladal za našich bratov, takže povedal, že my sme rovnakí, takže oni sa nepočítali ako cudzinci, inak všetci boli viac menej Slováci, takže tam sa kládol taký celkový dôraz na tú partiu, aby proste tí hráči mali dobré vzťahy a všetko a tam to bolo aj vidieť, že nám to fungovalo aj na polobovke, ale aj mimo neho. A keby som mal vypichnúť asi tým taký medzinárodný, tak to bolo asi v Sparte. V Sparte to bolo tiež tak, že napriek tomu, že sme sa stretlo veľa národností, tak ten tým fakt akože mal dobré vzťahy aj na polobovke, aj mimo neho. Zašli si na obed, na pivo, akože, čiže v tomto tie vzťahy tam boli dobré, napriek tomu, že tam boli
na futsalové pomery veľké hviezdy, akože vo svojich krajinách najlepší hráči, ktorí sa stretli v jednom týme, tak akože nám to fungovalo na obidvoch stranách. Je cítiť kultúrny mix v tej šatni, že ktoré kultúry možno sú také najvýraznejšie, že pocíte, že že k nemu si nájsť cestu bude ťažšie ako k tomuto? Vieš čo, to skôr závisí, aký veľký počet hráčov tam je z tej danej krajiny. Lebo vždycky, ak je tam jeden hráč, možno dvaja, tak na to, aby nejakým štýlom fungovali, potrebujú aj tých ďalších. Ak tí hráči sú traja a viacerí, tak už automaticky sú nejaká skupina a už skôr fungujú samostatne. Už nepotrebujú toľko sa zgrupovať s ostatnými a tráviť čas a podobne. Čiže akože aj od toho to závisí a potom si nemyslím, že to závisí priamo od toho, z akej krajiny pochádzaš, ale od jednotlivých tých typov hráčov to je, alebo tých ľudí, ako aj bežne v živote. Čiže nie je jasne dané, že ľudia z Brazílie sú takí a takí. Je pravda, že Brazílci sú veľmi otvorení ľudia. Veľmi nejakí priateľskí a veľmi otvorení. A Španieli sú akí? Španieli si myslím, že tie sú otvorení, priateľskí, alebo tak, čo my máme možnosť akože zažiť ľudí aj bežne v živote, tak sú priateľsky otvorení, ale je pravda, že v tom týme, aspoň vo tých dvoch, kde ja som bol, z tých troch, tak tam to bolo skôr také, že tí si otrenovali a ten svoj čas už proste trávia po svojom. Majú svoje rodiny, sú domáci a už nevyhľadávali až tak veľmi vzťahy, aby sme niekde chodili alebo trávili čas, čiže už si každý rieši tak trošku to svoje. No, ty si zažil aj slovenskú šatňu v slovenskom klube, ale väčšinu času si ty ten legionár, tá cudzia krajina. Tak aké to je to veľký rozdiel, keď si domáci v tom svojom klube a keď si legionár? Jasné, určite. Tak ty už len tým, že si legionár, tak do každého klubu, do ktorého prídeš, musíš dokazovať, že na to máš a že právom ťa priviedli, že si lepší ako tí domáci hráči, buď ktorí už tam boli, alebo ktorých ty si nahradil. Čiže už len týmto ty musíš dokazovať, že proste, že na to máš a že nie si to len tak, lebo si to niekto zmyslel a povedal si, dobre, tak tento tu bude hrávať. Čiže v tomto už je len ten veľký rozdiel a jasné, tí domáci hráči, nechcem povedať, že majú väčšiu silu, ale tým, že sú doma, tak jasné, že to okolie a tí ľudia ich vnímajú trošku inak ako tých legionárov. No, ty si prvý Slovák v najlepšej lige sveta, v španielskej lige. Bolo toto ťažšie? Tam ani možno nie, že raziť cestu, ale ukazovať, že aj Slovák vie byť legitímnym hráčom, platným hráčom v tejto vašej lige? Áno, je pravda, tak akože tá cesta tam bola veľmi ťažká, akože myslím si, že nikto by si možno v minulosti ani nepredstavoval, že nejaký Slovák by možno v Španielsku mohol hrať. Vieš, a nie je to, že môžeme povedať, že v histórii sme mali dvoch a že dvaja sú zo Starej Dúhovne, vieš, akože to je tiež rarita, akože veľká, takže tá cesta nebola vôbec jednoduchá, akože ja som prišiel tam a nikto si nemyslel, že tam môžem hrať. Po mne si mysleli, že nie som dobrý vôbec, nie, že som možno, nie, že, takže ja som najprv musel dokázať, že vôbec som dobrý a že vôbec môžem v Španielsku hrávať. Až potom po nejakej dobe ťa začnú ľudia trošku inak brať a trošku inak vnímať. Dnes je pravda, že je to už úplne inak, lebo som bol druhýkrát najlepší strelec a hrávam v Interi, tak tí ľudia ťa už vnímajú inak, ale v tých začiatkoch to bolo akože veľmi, veľmi ťažké a nie je to asi úplne pre každého a nie je to jednoduchá pozícia, lebo si tam sám, vieš, ako žiješ do krajiny, kde si sám nevieš jazyk a ešte aj v tom futsale, pre ktorý si tam prišiel, to máš tak, že všetky musíš dokazovať proste, že si dobrý. Ale to asi nielen v zápasoch, ale aj na tréningoch, aj spoluhráčov presvedčiť, trénerov, fanúšikov. Jasné, tak na tréningu, už len v Španielsku je to tak, že na tréningu nikto nechce prehrať, takže niekedy ten náboj na tom tréningu je väčší ako v tých zápasoch. Aj keď sme spoluhráči, tak každý chce vyhrať, čiže na tých tréningoch to veľakrát je také tvrdé, ostré a jasné aj tam, ty už od začiatku, kedy prídeš, musíš dokazovať, lebo v tom týme ťa nikto nepozná, nikto predtým nezažil žiadneho Slováka, nevedeli možno, že nejaké Slováci hrajú futsal, čiže ty prídeš do krajiny, kde nemajú ani šajnu o tom, že niekto taký existuje, alebo že tam sa hráva futsal a ty máš ukázať, že vôbec vieš hrať. A ty si sa tam ako dostal do toho Španielska? Lebo tak to musela byť veľmi ťažká cesta, keď si prvý Slovák, nikomu pre tebou sa to nepodarilo. Ako si sa ty tam dostal? Vieš čo, ja som sa tam dostal vlastne skrz Maďarsko. Keď som prestúpil do Maďarska, tak vlastne tam bolo prvýkrát, kde boli aj cudzinci, boli Španieli a tak podobne. Takže vlastne asi po 3-4 mesiacoch, čo som bol v Maďarsku, sa mi ozval jeden chlapík, manažér, ktorý zastupoval hráčov, aj ktorí hrali práve v tom maďarskom týme, že by mal záujem, že videl viacero zápasov a podobne a že by mi chcel v tej mojej kariére pomôcť alebo nejakým štýlom ma posunúť, že vidí vo mne talent a že by som sa mohol presadiť, takže nejak sme začali komunikovať a
a vlastne ja som ostal v Maďarsku ešte rok a pol a vlastne keď mi skončil kontrakt, tak on prišiel s tým, že bola by tu možnosť, aby som išiel do Španielska a že je to taký tím, tak sme začali rozoberať akože tie podmienky, kde by to bolo pre mňa najlepšie, tak aby som v tom prvom roku dostal možnosť aj hrávať, aby som mohol ukázať, že na to mám, takže mne pomohlo to, že som prestúpil do Maďarska a že som sa vlastne takto dostal do kontaktu s cudzincami, so Španielmi a cez túto spoločnosť vlastne som sa dostal akože aj do Španielska vlastne s tou spoločnosťou ja dodnes fungujem a dodnes ma zastupuje. No, ty si sa dostal do dobrého kontaktu so Španielmi, lebo si dvojnásobným najlepším strelcom. Čerstvo si vyhral aj španielský pohár, takže dodatočne gratulácie aj potlesk môžeme prosiť. Ďakujem. Ty si im doslova vypálil rybník, to nie je len také, že prišiel si ako prvý Slovák, ale ty si im ukázal, že pozrite, že ako sa hrá ten futsal. Tak ako to vnímaš, že sa ti podarilo aj takéto veci dosiahnuť, lebo nie je to len tak, nie je to samozrejmosť, a o to cennejšie asi, že tá cesta bola úplne trnistá až tam, kým si sa dopracoval. Jasné, tak každý vraví, že vie, že obhají to, alebo druhýkrát to získať je možno ešte ťažšie ako prvýkrát. Tak pre mňa už len prvýkrát, akože byť najlepším strelcom bolo niečo neuveriteľné. Nemôžem povedať, že je to splnený sen, lebo ja som takýto sen ani nemal. Pre mňa bol sen kedysi hrať v Španielsku, potom hrať v nejakom veľkom klube, ale nemal som sen byť najlepším strelcom, ale akože v ten moment, keď to prišlo, akože bolo to niečo neuveriteľné, keď vlastne skončila sezóna, ja som vlastne čakal, či ma niekto dobehne alebo nie, tak už sme boli vlastne doma na Slovensku, takže vlastne čakáš a si vravíš, že je možné, že sa to naozaj akože podarí, že je to neuveriteľný akože úspech pre mňa, myslím si, že pre futsal na Slovensku, ale možno aj pre šport ako taký, lebo myslím si, že nemám veľa športovcov, ktorí napríklad vo futbale, je to podobné ako keby niekto bol vo futbale najlepším strelcom, čiže bola to akože neuveriteľná vec a teraz druhýkrát, bol som v rovnakej situácii, lebo rovnako som čakal a vral som si, že keby sa to podarilo aj druhýkrát, akože nevedel som akože neviem to ani slovami akože opísať ten pocit, keď sa ti to podarí aj druhýkrát a si povieš, že wow, že niekto bola prvýkrát, raz sa to podarilo, je to náhoda, neviem čo a ty to zopakuješ po 3-4 rokoch, čiže sú to veci, na ktoré ja budem akože do konca života spomínať a sú pre mňa, jasné, je dôležitý ten tímový úspech a ten vždycky bude najdôležitejší, ale akože je to obrovský úspech a pre mňa je jeden z najväčších v kariére. No, treba ešte objasniť, že vypadli ste skôr vo štvrťfinále už play-off, preto si čakal, či náhodou ťa niekto ešte nepredbehne v tej tabuľke strelcov. Jasne. A reálne, úprimne, čo vedeli Španieli o Slovensku? Stretol si sa aj s takými, ktorí absolútne netušili, že kde je Slovensko? Alebo Vieš čo, stretne sa s ľuďmi, ktorí si myslia, že to je Slovinsko. No, to je bežné. Takže veľakrát ti pripomínajú futbalistov Oblaka a tak ďalej, v Madride už duplom. Takže veľa ľudí akože si tak povie, potom viacerí typovali, akože keď niekde som bol aj s deťmi a tak a pýtali sa ich, že či vedia, kde je Slovensko, tak oni povedali hneď vedľa Ruska. Vieš, akože, takže stretne sa aj s takýmito zaujímavosťami, ale stretneš aj ľudí, ktorí povedali, boli sme v Bratislave napríklad, vieš, alebo že boli v Tatrách, takže nájdeš aj takýchto ľudí, ktorí akože o Slovensku vedia. Španieli, to je futbalová, futsalová krajina. Odrazu tam prišiel neznámy Slovák, ktorý ukázal, že to vie hrať. Tak pocitoval si možno až takú zášť z ich strany, že kto si, čo si tu dovoľuješ vlastne v našej lige, v našom športe? Ešte nemyslím si, akože v tých tímoch, kde ja som hral, či už v Santa Colme, kde som bol najlepší strelec, aj teraz v Interi, tie vzťahy boli dobré. Nemyslím si, že tam boli hráči, ktorí akože by mi to už v duplom v tvojom týme, sú hráči, ktorí ti to vždycky prajú. Jasné, že v tom druhom týme, kde majú možno hráča, ktorý by ťa mohol dobehnúť alebo obehnúť, to prajú jemu a možno nejaká tá zášť tam je, čo je logické, však aj u nás, keď ja som bol blízko tomu, aby som bol najlepší strelec, tak samozrejme všetci fandili, aby sa to podarilo a išli proti tým ostatným, aby ma nestihli dobehnúť, vieš, čiže akože nejaká takáto zášť asi tam byť môže, ale myslím si, že tie vzťahy v tomto športe vo futsale sú relatívne dobré, akože nie je to tak veľký šport, čiže tá komunita ľudí a tie priateľstva sú približne sú na dobrej úrovni, vieš, akože to, že v zápasoch sa kopeme a neviem čo všetko, je jedna vec, ale po zápasoch alebo pred zápasmi tie vzťahy sú úplne normálne, debatujeme, bavíme sa, srandujeme, čiže tie vzťahy možno nie sú až také ako vo futbale alebo v tých takých veľkých športoch, kde tá rivalita je obrovská a proste prenáša sa aj mimo šport. No, na to som sa chcel spýtať, lebo veľa športovcov, no na to, aby si sa presadil v tom danom športe, tak musíš byť možno taký trošku
blbeček, taký drsný, myslieť na seba, tak sa snažiť presadiť to svoje. Ale pri tebe stále vidím, že si skromný, pokorný makač, že ako sa to dá spojiť? Na palubovke sa naozaj ten drak zapojí? Nie, aktivuje? vieš čo, Alebo myslím si, že veľa ľudí aj o mne rozpráva, že možno je to, že to je to, čo mi aj chýba, že proste ja nie som ten zakerný, ten drsný typ, ktorý proste v tých zápasoch ide hlava, nehlava, že proste ja aj v tých zápasoch akože väčšinu tých vecí riešim s chladnou hlavou, možno presne nie som taký dôrazný, nie som taký tvrdý, možno je to tá vec, ktorá mi chýba a možno by to bolo ešte lepšie, takže v tomto nie som úplne taký. Ale vidíš, zatiaľ to takto stačí a myslím si, že nebude sa to nejak meniť. No keby si to takto prepol, tak neviem, čo viac by si robil ešte, keď už dvakrát nelepšie. No to je pravda. Možno by som bol obranca už potom, vieš, ako... No, tak, ale v osobných súbojoch tam vieš nejaký lakeť utrusiť alebo Ako niečo. keď je potreba, ale to už musí byť výnimočná situácia. Že si to musí To už je skôr tak zaslúžiť. z oplácania, vieš, akože keď niečo Áno. sa stane mne, tak potom vtedy, ale že by som ja bol ten prvý, ktorý to urobí, to zase nie. A je to bolestivý šport, futsal? Je to kontaktný šport? Často tam dochádza ku kontaktu? Vie to bolieť? Vie, jasné. Akože je to tvrdý šport, on sa to možno niekedy nezdá, ale v niektorých situáciách to vie byť tvrdší šport ako futbal. No super, dobre, tak toto bol taký prvý blok. Dáme si pauzu. Nie, nedáme si pauzu, môžeme pokračovať. Ja veľmi rád, neviem, ty to máš, alebo vy ostatní, Môžeme, ako chcete, či pokračujeme ďalej? Pokračujeme? No. Dobre. Dobre. Ja nie, Tomáš. Ja som v pohode. Chceš sa napiť? Dobre, super. Tak ideme na ďalší papier. Ja som veľmi rád, lebo otázok je strašne veľa. Aj keby vy ste chceli niečo, tak správame teraz kolečko, že ak by ste sa chceli spýtať niečo, možno aj z kruhov rodinných, alebo vy, ak by vás niečo zaujímalo, čo sa chcete spýtať, tak teraz je priestor, keď nie, tak môžeme aj potom neskôr. Super otázky dávaš. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ja by som sa chcel opýtať, že ako to je s fanúšikami, že je plný štadión alebo... Vieš čo, hej, v Španielsku sú kapacity niekde medzi 2, 3, 4, 5 tisíc ľudí. Záleží od haly, kde sa hraje, ale väčšinou všade býva plno. U nás je približne 4 tisíc kapacita, 4 tisíc niečo a nie na všetkých, ale poviem, že na 90% zápasov je vypredané. Ale to je tak, že ťa tam spoznávajú napríklad, že v tom Španielsku. Vieš čo, akože u nás v Torrejone ma akože ľudia poznajú alebo vnímajú, alebo celkovo nás futsalistov, neviem, že chodíme po ulici a každý nás pozná, ale akože stane sa, že ťa akože niekto spozná. Ale nie je to zase také, že sme brutálne populárni. A čo sa týka jazyka, španielčina ti nerobí problém? Vieš čo, dnes už ani veľmi nie, tak ja som už 5. rok po sebe v Španielsku, celkovo 6, čiže ako už dneska som na to zvyknutý, lebo viac menej mimo domova, kde sa bavíme slovensky a takto so známymi a fungujem všade španielsky, čiže akože tie začiatky boli ťažké, lebo som prišiel úplne bez jazyka, ale dnes už po 5 rokoch, kedy musíš fungovať s každým španielsky, lebo prídeš do týmu a všetci hovoria španielsky. V mojej prvej sezóne vedel jeden človek anglicky, ktorý mi pomáhal prekladať, čiže bol si nútený, či chceš, či nechceš naučiť sa jazyk a potom v tých ďalších tímoch automaticky všetci rozprávali španielsky, čiže nejak do toho vbehneš a jasné, ešte asi nehovorím úplne perfektne, ale každým dňom sa to zlepšuje, ale dnes sa dohovorím bez problémov. Ja som si dovolil Berozo vytiahnuť telefón, aby som vám ukázal, že ako on vie. To ešte nie, ale. Sí, claro, es lo más importante, empezar ese playoff con victoria, sobre todo en casa. Sabemos que esto va a ser un partido muy duro, muy complicado, pero yo creo que lo bueno es que podemos por delante Vieš čo, tvaríme? Hej. Tvaríme sa, že akože k veci. Že hlavne sebavedomú pôsobiť. Jasné. Musí sa tvariť, že to vieš a potom už akože všetci ostatní si myslia. Vieš, koľko ľudí ťa pochváli, že ak pekne hovoríš španielsky, ani nevedia, čo hovoríš. Keď to znie, tak... No jasné. Čiže telenovely by si v pohode vedel pozerať, tak Zaďkou doma. Niektoré, hej. A kultúra vám ako sadla tam v Španielsku? Vieš čo, myslím si, že môžem povedať aj za mňa, aj Zaďku, že my máme radi Španielsko. My máme radi Španielsko aj skrz Podnebie, aj skrz tú stravu, aj skrz tých ľudí. Lebo tí ľudia podľa mňa sú oveľa viac otvorenejší a oveľa viac priateľskejší, ako sú tu. Ako sú na Slovensku. My sme
taký, neviem či viac uzavretejší, ale taký chladnejší v niektorých situáciách, všetci, ale v Španielsku je to práve tak, že tí ľudia sú úplne otvorení, sú priateľskí, takže akože nám sa v Španielsku páči a máme to aj skrz toho, to máme radi tam. Nie je to tou ich Maňanou, že oni sú fakt takí pohodiaci, všetko a my sme takí sturnulí a Vieš čo, povinnosti. asi pre ľudí, ktorí majú radi nejaký poriadok a je nejak jasne nastavený čas a plán, to môže byť neúplne dobré, lebo aj akože v Španielsku je na všetko čas, akože tam sa nemôžeš nikde ponáhľať, čiže môže to byť aj tým a môže to byť aj tým, že vlastne väčšinu roka je tam teplo, čiže vlastne tí ľudia ráno vstávajú a svieti slnko, vieš. Vieš, v decembri, v októbri, kedy tu už ráno je, vieme aké a po obede už je tma, tak tam je stále svetlo, vieš, čiže môže to byť aj tým, že tí ľudia proste ráno vstávajú a vidia slniečko, čiže môže byť, že aj tým sú trošku viac pozitívnejší. Ale tréningy asi máte na čas, či meška Nie, trénuješ? máme jasne dané, my sme pokutovaní za meškanie, takže... Koľko? Vieš čo, my to máme, myslím, že každá minúta je 5 €, takže máme tento. Tak kto meškal najviac? Koľko platil? Tak najviac? Vieš čo, akože boli chlapci, ktorí akože meškali tak 40 minút na tréning, akože, alebo na zraz, lebo my máme zrazy väčšinou hodinu pred tréningom, takže bolo tak, že meškali asi 40 minút skrz zápchu, takže... A to bola výhovorka iba. Akože no nie je to výhovorka, lebo aj tak tú pokutu musí zaplatiť, takže akože je to ospravedlnenie, že meškaš preto, ale pokutu zaplatiť musíš. Ako. Na to sa nebere rozdiel. Ty bývaš asi blízko. Že Ja bývam dosť blízko a ja to stíham celkom. A ty musíš... Ja chodím vždycky minútu pred, takže, ale zatiaľ mi to vychádza. Hazarduješ? Hej. Tento rok mi to vychádzalo, vieš. Tento rok. To neplatia, že ty blízko. Presne. To treba priznať presný čas. Či príde skôr, už je... Ale mal by byť prémie, keď celý rok nevymeškáš ani jednu vec, vieš, tak niečo skús. Ešte skúsim navrhnúť. Tak. Lenže by sa mi to nevypomstilo potom, vieš. No. Tá pokladník existuje v týme? Alebo... Jasné. Na tieto veci musí byť vždycky. Ďakujem. Čiže pokladník je a ešte v klube, v aké sú funkcie? Okrem, no samozrejme, že kapitán, ale také interné veci možno, že pokladník, potom nejaký... Vieš čo, akože jasné je kapitán, pokladník a vlastne sú traja kapitáni, ktorí vlastne riešia všetky také tie podstatné veci, ktoré my musíme, či už skrz cestovania, oblečenia, ak niekto z hráčov potrebuje riešiť niečo s vedením, čiže my to riešime väčšinou skrz tých troch kapitánov, ktorí potom tieto veci prednášajú akože buď tomu vedeniu, alebo opačne vedenie hráčom a starajú sa aký bol ten chod šatne ako takej. Možno ešte navrat k tým fanúšikom. Sú to reálne fanúšikovia, alebo sú takí, že prídu sa pozrieť, vychutnať si futsal, ale nie sú vášniví, búrliví? Vieš čo, ako kde sú týmy, kde tí fanúšikovia sú akože veľmi, veľmi vášniví. Neviem, napríklad HN, Valdepeñas, to sú fanúšikovia, kde príde 6 000 ľudí a v tej hale nie je počuť nič. Ani my hráči sa veľakrát medzi sebou na palubovke nepočujeme, čiže tie atmosféry sú akože skvelé. Práve som tu ľuďom to zažiť, lebo akože je to veľký zažitok, akože vidieť takto tieto týmy ešte duplom, keď tieto týmy hrajú napríklad proti sebe, tak akože tá atmosféra v tej hale je vynikajúca. My máme, myslím si, že tak pol na pol máme fanúšikov, ktorí sú fanúšikov, ktorí tam majú bubny a fandia, ale máme potom viacerých, ktorí proste na ten zápas, ako turisti, dá sa povedať, prídu, pozrú si ho a musíš ich trošku nejak aj ty ťahať, alebo hráči, aby začali nejak fandiť a burcovať. A keď si hráč, ideš do napríklad Valdepeñas, ideš hrať proti ním, je tam skvelá atmosféra, ale prajená len pre domáci klub, ty si host, pomôže ti aj to, že to je jedno komu fandia, len nech je skvelá atmosféra? Vieš čo, u každého je to inak, ale napríklad ja to mám rád, ak prídeš niekde do haly, kde tá atmosféra je tak, aj keď oni fandia tomu svojmu tímu, tak akože je to skvelé hrať v takejto atmosfére, vieš, je to také viac burcujúce a je to akože zažitok, užije si ten zápas aj takto, lebo však tí fanúšikovia zase sú takí, že po tom skončení zápasu, či už skončí víťazstvom ich alebo našim, uznajú, vieš, zatlieskajú, nie sú to zase takí, že takí tí naši, ktorí prídu a nadávajú a počuješ všetko, vieš. Ale počuješ asi občas. A výnimočne, to sa stane. A niekedy počas zápasu sa stane nejaká vec, že ti niečo akože zakričia, ale ten istý človek ti po zápase príde, alebo divák, príde a sa chce s tebou odfotiť, vieš, že nie je to tak, že nadáva ti a celé všetko zle, čiže veľa takých je, že ti niečo cez zápas povedia a po zápase ti že sa odfotíte a že on fandí svojím a že sa ospravedlňuje alebo niečo. Hej. Čiže kultúra je tam dobrá? Ako fanúšikovská myslím? Ja si myslím, že áno, myslím, že aj futbal
takto to má aj basketbal, aj tie športy, že tí ľudia sa medzi sebou rešpektujú. Keby som to porovnal v športe ako takom, vedľa seba môžu sedieť fanúšik Real Madrid a Barcelony a pozerať zápas. Bez problémov, či vyhráva jeden, druhý, môžu sedieť vedľa seba a každý bude fandiť tomu svojmu. Že nenastanú nejaké problémy, bitky, nadávky, neviem čo. No super, a keby si mal v tej hierarchii zaradiť futsal v rámci Španielska popularity, tak ktoré? Vieš čo, ja by som to povedal, že je to možno niekde na úrovni hádzanej. Basketbal, hádzana, niekde tam. Čiže číslo 3, 4, 5? Podľa mňa 4, 5, niekde tam. Lebo asi jednotka je futbal? Myslím si, že je futbal, potom nejakým štýlom je tenis, cyklistika bývala, predtým teraz už možno menej, čiže akože tie športy sa tam niektoré striedajú, ale myslím si, že dva najviac dominantné sú futbal a tenis. A potom asi niekde bude basketbal. V Španielsku sú všetky kluby profi. Majú status profesionálnych klubov, profesionálni hráči neriešia nič iné, nie ako napríklad na Slovensku, že sú poloamatéri alebo poloprofesionáli. Tam sú vyslovene profíci, riešia iba svoj šport. Áno, futsal ako taký, celá prvá najvyššia súťaž je profesionálna a neviem, ale myslím si, že aj druhá liga je úplne profi. Takže všetci sú vlastne, majú profesionálne kontrakty a sú vlastne len športovci alebo len futsalisti. Takže ako vyzerá deň profesionálneho športovca, profesionálneho futsalistu, ktorý hrá za elitný klub? Začína, neviem, každý to má inak, ale my napríklad začíname 9:30 vlastne máme zraz, od 10:30 trénujeme, takže niekedy od 10:00 máme napríklad video, 10:30 tréning, skončíme niekedy okolo 1:00 približne, máme koniec a potom ak reálne ty po obede nemáš ďalší tréning, tak vlastne o 1:00 skončíš a máš voľný deň a potom už je na každom, ako ho trávi. Zápasy ako často? Zápasy sú každý víkend. My ako Inter väčšinou sme hrávali domáce zápasy v piatok večer, takže sme potom väčšinou mávali víkend voľno. Ale tento rok bol taký viac nahostený program aj skrz repre-zrazov, majstrovstiev sveta a tak ďalej. Tak bolo veľa zápasov, veľa týždňov, kedy sme hrali napríklad útorok, piatok a podobne. Čiže bol asi mesiac a pol alebo skoro 2 mesiace, kedy sme hrali iba takto, že útorok, piatok a vtedy je to také trošku náročnejšie. Španielsko nie ako Slovensko, čiže cestujete ako? Akým štýlom? Čo, my máme obrovskú výhodu, že Madrid je v strede Španielska, v úplnom strede, takže to nemáme ani relatívne ďaleko nikde, takže my sa buď presúvame autobusom, alebo využívame rýchlovlaky. Keďže tá možnosť Madridu je ideálna, tak skôr cestujeme takto rýchlovlakom, ale stane sa, že niekde ideme aj autobusom. Vlaky nemeškajú ako u nás. Vieš čo, nemeškajú a chodia trošku rýchlejšie ako tento. Chodia trošku rýchlejšie ako tie naše. Ale čo tam taký Rex, Horálky, Sedita, víš? Ako názov by mohol byť podobný, ale... A je to štandard, že rýchlovlakom a autobusom, alebo iné týmy skúšajú možno lietadlo? To je asi... Vieš čo, myslím si, že Mallorca, ktorá je na ostrove, je jediná, ktorá vlastne musí lietať takto, ale väčšina týmov sa podľa mňa prepravuje. Tie, ktoré majú tú možnosť, ktoré sú v Barcelone, v tých takých väčších mestách vo Valencii a tak sa prepravujú rýchlovlakmi. A tie, ktoré možno tu možno majú, už cestujú autobusom všade. A kde sa cestuje najďalej? No vy ste asi v strede, takže... Pre nás najďalej je, myslím si, že teraz najďalej pre nás bola asi Burela, čo je úplne na severe nad Portugalskom, čo bolo, neviem, asi 3 hodiny rýchlovlakom, 3 niečo. Takže autobusom by to bolo? Autobusom by to bolo asi 8-9 hodín. A sezóna ako dlho trvá taký štandard, keď rátame základnú časť a potom po finále? Štandard súťaž väčšinou začína vždy na začiatku septembra a vlastne hraje sa celý rok bez prestávky až do finále sa väčšinou končí na konci júna. A ako, keď si hovoril, že potom máš voľný čas od tej 13. cca, tak ako ho tráviš? Ako si ho trávil možno pred narodením synčeka a ako ho tráviš teraz? Je pravda, že to je trošku zmena, akože pred narodením synčeka to bolo iné, teraz je to skôr všetko dané jemu a akože ak máme možnosť niekde ísť, tak ideme, ale ten čas akože venujeme jemu a všetko je podriadené akože tomu, ako to on má, či spinka, nespinka a tak ďalej, takže to bolo trošku iné a keď sme boli sami, tak sme sa snažili ani nepriamo tak cestovať viac do Madridu, ale my máme viac radi takú prírodu a takéto prírodné prostredie, takže sme skôr chodili po takých miestach, po parkoch a po takých miestach, ktoré boli mimo Madridu a na prechádzku a podobne.
synček spinka a ocko spinka tiež pred zápasmi? Alebo... No, vieš čo, áno, musím uznať, že v tomto to mám perfektné, že Aťka sa vždycky snaží, aby aj počas celej tej sezóny, odkedy sa narodil malý, aby som ja, keď som mal tie zápasy a aj veľakrát tréningy, to, aby som si ja vlastne oddychol, alebo aby som sa ja úplne mohol sústrediť na ten šport a na tie moje ciele a nemusel možno tento vstávať, aj keď je pravda, že ja som veľakrát nevstával v noci. Veľakrát som sa ani nezobudil, takže v tomto akože to bolo iné, ale je pravda, že akože ona od začiatku chcela, aby som si mohol oddychnúť a vždycky bol pripravený na tie zápasy, takže vďaka nej akože som bol vždycky tak, že som na tie zápasy nikdy nešiel unavený. No ja počúvam veľa aj v tom športovom prostredí, že obetá partnerky, manželky a tak, ale teraz je šanca sa reálne na to spýtať, že ako to fakt vyzerá, že treba vstávať k malému, keď sa budí, keď potrebuješ si pospať, neviem, či máš poobedný spánok pred zápasom, alebo ako to máš, že v čom spočíva naozaj tá obeta partnerky, manželky, keď je dieťa a je profi športovec muž? Vieš čo, myslím si, že to by bola skôr otázka na ňu. Nie je tu teraz, ale akože je to obrovská obeta, obrovská. Veľa si myslí, že pre hráčov, tak, ale akože v takomto prostredí ešte keď máš takého malého chlapčeka a chce, aby som ja nejakým štýlom oddychol alebo stále čerstvý a to, tak je to obrovská obeta, lebo je s malým akože takmer celý čas, čiže a dupľom v noci, keď sa zobudí, treba vstávať zase ráno s ním fungovať a je pravda, že ja som vždycky ten zápasový režim aj predtým mal jasne dané, akože mám veci, ktoré vždycky počas toho dňa robím, alebo proste ten môj harmonogram deň zápasu je úplne jasne daný, čiže v tomto akože som to mal skvelé a mám to skvelé, že Aťka akože tomu podriadila úplne všetko, aby som ja proste v ten deň stále, ako aj predtým, aj teraz mohol robiť tie isté veci, či už si pospať, alebo si oddychnúť to, takže akože je to od nej akože obrovská obeta. Je to veľký rozdiel, keď si sa stal otcom, je to extra motivácia v zápasoch, cítiš možno akože ďalší životný úspech, možno ten futsal išiel na druhú koľaj, lebo fakt tá priorita je rodina, alebo ako to máš? Áno, neviem, či mám extra motiváciu, ale je pravda, že vnímaš veci už úplne inak. Akože ja tie veci úplne inak vnímam a presne ako si povedal, akože ten futsal sa zrazu z toho miesta, kedy neviem, čo bol na prvom mieste, ale proste bol vysoko, mení na to, že zistíš, že už nie je až tak veľmi podstatný. Jasné, je to tvoja práca, máš to rád, miluješ to, ale už to nie je možno tak veľmi podstatné, ako to bolo predtým a že tá rodina, ten synček a to všetko okolo, to pohodlie, aby tá rodina mala všetko, čo potrebuje, je pre teba dôležitejšie. Čiže veľakrát po tých zápasoch, aj keď prehráš, áno, si nahnevaný, smutný, neviem čo, ale proste skončí zápas a ideš domov s tým, že vlastne tešíš sa na tú svoju rodinku, tešíš sa, že tam máš chlapčeka a už neriešiš možno aj po tých zápasoch toľko ten futsal alebo ten šport, že proste ten zápas skončí a ak sa vyhralo, je to super, ak sa nevyhralo, tak bohužiaľ, ale už sa sústredíš na úplne iné veci. Takže vie to byť aj super ventil pre teba. Keď sa niečo fakt pokašle v tom zápase, prídeš domov, úplne vypneš od toho, vyventiluješ sa a vieš s novými silami vojsť do ďalšieho zápasu. Áno, jasné, myslím si, že niekedy ti stačí, že len akože sa na to svoje dieťa pozrieš, ono sa usmeje a akože všetko je preč. Či si nahnevaný taký alebo taký, proste všetko je preč, všetko je zabudnuté a máš dobíjať takto energiu. A tak aj cez zápas si spomenieš na ňo niekedy, alebo fakt si hlavou v tom zápase? Vieš čo, hlavou som v zápase, ale myslím, že je to vidieť, že akože v zápase na ňo spomeniem, väčšinou keď dám gól, akože vtedy si na ňo spomeniem a myslím na ňo. Ale akože v tom zápase konkrétne myslím len na tie veci, ktoré sa dejú tam. Už si mu venoval oslavu nejakú? Však tých gólov bolo veľa. Jasné, akože akože odkedy sa malý narodil, akože myslím, že tých gólov padlo veľa a neviem, možno sa stal nejaký, že som mu nevenoval, ale myslím, že takmer všetky. No, neviem, je tu Aťka ešte nie? To som sa chcel spýtať. Tí ľudia, ktorí pozerajú, možno videli. Ale že keď sa narodil malý a začalo ti to viac padať, tak či netreba druhého malého alebo malú? No, to by si sa mohol Aťky skôr opýtať. Ale myslím si, že teraz v tomto momente nie. My sme radi, že ak chceme si užiť Sebího, kým je takýto maličký a proste tú pozornosť venovať jemu, čiže ak to potom budú sa niekedy má prísť, tak áno, ale teraz momentálne určite na ničím takým neuvažujeme. A uvažuješ nad tým, že by to bol tiež futsalista? Vieš čo? Ani nie. Nie? Popravde, akože bol by som rád, ak by bol športovec, nemusí byť futsalista. Bol by som rád, ak by bol športovec a venoval sa športu, lebo myslím si, že ten šport ti dá veľa. Dá ti podľa mňa dobré návyky už od detstva, vieš fungovať v kolektíve. Proste je to vec, ktorú sa možno naučíš len v tom športe.
takže si myslím, že je dobre športovať, aby aj tie deti od malička sa tomu venovali, takže bol by som určite rád, ak by bol športovec, ale ak nebude, akože nebudem z toho sklamaný ani nič, akože ak bude robiť niečo, čo ho bude baviť a ešte sa tým bude môcť aj živiť, tak to bude skvelé a už je jedno, či to bude šport, či to bude umenie, či to bude čokoľvek, čiže moja výhoda je tá, že vlastne mňa živí to, čo mám rád, čo milujem, čiže myslím si, že to je dôležité a ak to bude šport, bude to skvelé a ak nie, tak nevadí. Keď si sa stal otcom, tak už si predstavoval tú situáciu, že napríklad už bude mať taký vek, že si to bude pamätať do konca života, napríklad povedzme 6-7 rokov a ty by si sa stal majstrom španielskej ligy a ty ho tam uvidíš v tom hľadisku alebo vybehne za tebou na palubovky. Mal si už také predstavy ideálne? Vieš čo, nie úplne také, ale Jaďka by si potvrdila, že mal som predstavy, alebo vždycky som sa tešil na to, že keď raz budeme mať dieťa, to sme ešte v tej dobe nemali a nebol ani na ceste, ale tešil som sa na to, že by raz zažilo ešte mňa ako hráča. Akože moment, že príde na zápas, ja ešte stále hrajem, po zápase príde na palubovku a neviem, spolu si kopeme alebo niečo. Takže toto som ako možno sen alebo také niečo mal, ale že by som s ním mal akože osláviť nejakú trofej, akože bolo by to úžasné, ale skôr som mal akože takýto sen, lebo zažil som to akože s mojimi krstniatkami, ktoré vlastne po zápasoch chodili, ale akože takto ešte nie, takže toto je skôr také, čo by som chcel alebo by som si prijal. Takže predsa len extra motivácia tam je? Áno, akože aby som ešte stále hrával určite, ale to by bola asi aj bez toho, ale áno. Dokedy sa cítiš, že by si vedel hrať alebo chcel, nie? Lebo tak vedel by si podľa mňa oveľa dlhšie, ako môžeš chcieť. To máš pravdu. Chcieť, akože chcel by som hrať dlho, nevravím, že ešte 10 rokov nemám jasne daný limit, ale ak stále budem reálne vidieť, že na to mám a dokážem sa presadiť, tak budem chcieť hrávať, lebo však aj ten šport alebo tá moja kariéra je nejak limitovaná vekom, určite aj vekom, aj tými schopnosťami a tou fyzickosťou, čiže ak stále na to fyzicky, reálne aj zdravotne budem mať, tak určite budem chcieť ešte pár rokov hrávať. Máš 32 rokov, aby sme to objasnili. Tak to píše Wikipedia, ale tak cítiš sa asi inak, nie? Tak na menej trošku. Nie, až tak veľa menej, nie. Chcel by som mať akože menej, ale nie, akože vnímam to tak, akože keď si prebehnem tú kariéru alebo všetky tie týmy a to všetko, tak reálne prídeš na to, že akože ten vek sa posúva, že každá tá sezóna, možno v tých začiatkoch, keď prešla sezóna, tak som si povedal, dobre, jeden rok. Je to ako keby nič, tento rok, vieš, skončí sezóna, si povieš, to už skončila sezóna, to už za chvíľu ďalšia kniha. A ďalšia prejde, už bude mať 33, vieš, akože prichádzaš z toho, že tie sezóny, čím si bližšie k tomu dôchodku športovému, tak si tie sezóny, alebo ten čas viac vážiš, vieš, si vravíš, že toto strašne rýchlo beží. Ale ideálny vek na futsal je koľko? Lebo tak bežne v športe je to 26 až 29. Vieš čo, futsal má ideálny vek presne niekedy medzi 30 až 33, 34, kedy ty reálne fyzicky si stále na tom veľmi dobre, máš dostatok skúseností, čiže toto je taký ideálny futsalový vek. Že je to tam dosť o skúsenostiach. Ako bežne v športe to je dôležité, ale keď hovoríš, že vo futsale 33-34 ideálny vek, tak tie skúsenosti tam hrajú asi väčšiu rolu ako v iných športoch možno. Asi aj áno, tak tým, že je to šport na malom priestore, tak veľa tých vecí, možno takých tých fyzických, rýchlostných, vieš tými skúsenostiami nahradiť, vieš, čiže vieš využiť to, že tie skúsenosti a tie veci, ktoré si sa naučil, vieš použiť v tých momentoch a využiješ to oproti mladším chlapcom, ktorí sú fyzicky na tom oveľa lepšie. Lebo viem, že aj v Česku, keď si hrával, tak neviem, či si mal spoluhráča alebo protihráča, tam bol Brazílčan, dávno po 40-ke už. Spoluhráča. Koľko mal rokov vtedy? 40 niečo. A dnes ešte hraje, takže dneska má 46 rokov a ešte stále hraje. Čiže vieš si predstaviť aj takú cestu? To už by bolo asi veľa. Neviem, či už aj Aťka by bola za, ale to už by bolo asi veľa. Ale reálne akože keby som to fyzicky zvládal, možno aj áno, ale to nechcem preháňať, lebo akože to je za veľa rokov. Lebo to sa reálne môže stať, že vedel by si hrať, ale už by to možno neprinášalo toľko peňazí a že či by ti to reálne... No jasné, asi je to aj o tých financiách, ale o 10 rokov to môže byť úplne inak. Poviem príklad, že o 10 rokov bude mať sebi skoro 11 rokov, čiže tie veci sa budú viac podmieňovať tej rodine a nie tomu, že poviem príklad, že ja v 45-ke ešte chcem hrávať. Vieš, akože tie veci sa postupne podraďujú a menia skrz
aj tých potreb, ktoré má rodina, z toho, ako sa na tom dohodneme my všetci, čiže akože bude to aj od toho závisieť, nielen od toho, že ja chcem, vieš. Sadlo ti to tam v Španielsku, že vieš si predstaviť tam žiť aj po kariére? Vieš čo, akože každým rokom, čím sme tam dlhšie, tak akože Španielsko sa nám páči a reálne aj to je možno, že po tej mojej kariére by sme akože aj tam ostali žiť, ale stále je to také, nechávame to otvorené a uvidíme, čo priniesie budúcnosť, lebo aj u mňa sa to môže meniť a zmeniť kedykoľvek, vieš, v jeden deň si tu a ďalší deň môžeš hrať na úplne inom mieste, čiže niekedy sa tieto veci menia z týždňa na týždeň, čiže aj to nevieš ovplyvniť. Ja neviem ovplyvniť, že na najbližších 5 rokov budem hrávať v Španielsku alebo 10 alebo tak, čiže to veľa závisí aj od toho. Už som sa ťa to pýtal aj predtým, ale Španielsko je top liga, tak keby si mal povedať ďalšie ligy, ktoré sú také top, takú hierarchiu možno? Vieš čo, asi ďalšia by bola Brazílska liga z tých akože svetových a potom to bude asi Ruská, Talianská liga, Portugalsku, aj keď v Portugalsku sú vlastne 3-4 silné týmy, ktoré majú vlastne aj, ktoré sú vlastne futbalové a majú tie futsalové sekcie, takže to sú asi také tie, v Poľsku nie je úplne zlá súťaž, neviem, že jedna z najlepších, ale postupne tiež akože sa zlepšuje a je vidieť, že to chcú robiť, je to obrovská krajina, sú na to podmienky, takže aj to je možno nejaký prístup do budúcna, že aj tam tá súťaž môže napredovať, možno v Chorvátsku, ale akože taký asi prím sú španielská, brazílska, ruská a talianska. Takže ono aj s tým futbalom to trošku nadväzuje na seba. Tak Rusko nie, ale talianská liga, Serie A, elitná španielská, v Brazílii kvalitní futbalisti, liga možno nie až tak, ale... Je akože keď vynecháme nemeckú a anglickú ligu, kde aj v Nemecku nejak súťaž funguje, ale stále tomu chýba taký ten bonus, aby sa tam začali diať nejaké veci, aby tam prichádzali aj zahraniční tréneri, aj zahraniční hráči, aby tú súťaž dvihli, tak to sú dve súťaže, kde by to možno ešte mohlo nejak ísť, lebo ten základ tam je a myslím si, že sú na to aj podmienky, ale hej, z tých, čo si povedal, je to tak. Čím to je, že v Španielsku je top liga a na Slovensku je tá popularita nižšia, to sa asi zhodneme. Futsalu ako takého? No, vieš čo, myslím si, že veľa ľudí nevníma akože futsal, alebo veľa ľudí nevie o futsale, že je takýto šport a že funguje a podobne. Mne sa veľakrát stalo, že sa so mnou ľudia bavili a pýtali sa ma, čo robím a ja som povedal, že futsal a oni, ja viem a ja, áno, ale to je to s tými hokejkami, že vieš, čiže veľakrát to je ten rozdiel, že tí ľudia akože si myslíš, nemajú ani šajnu, nevrajím, že v Ľubovni to ľudia poznajú, lebo hrávala sa tu halová liga a možno aj skrz mňa to poznajú, lebo poznáme sa, lebo ja každému vravím, keď sa ma pýtajú, či som populárny, tak ja každému vravím, že no v Ľubovni som populárny, ale ja som v Ľubovni populárny preto, lebo my sa tu každý s každým poznáme. Čiže ja nie som populárny, lebo som futsalista, som populárny, lebo ja každého poznám a každý pozná mňa. Čiže skrz toho to tu ľudia inak vnímajú a na Slovensku chýba tomu jednoznačne propagácia a marketing nie je takmer žiadny akože o tomto športe. Aj keby som to zobral na mojom príklade, tak z médií by sa veľmi nedozvedel, že som bol najlepší strelec najlepšej súťaže na svete. No ja som rád, že aspoň naše médium, kde ja pracujem, tak to musím pochváliť. Ale dalo by sa lepšie informovať. V tom vašom sa snažia, to musím uznať. Snažíme sa, áno. Ale no áno, to je pravda, že tá popularita, propagácia, cíti, že možno ty si ten, ktorý to najviac ťahá, burcuje aspoň v rámci možností, že vďaka tebe sa ľudia vedia dostať k tomu futsalu? Tak ja sa snažím, akože ja to nerobím prioritne kvôli sebe, akože ja by som bol rád a nadšený, keby tá popularita futsalu na Slovensku bola väčšia, alebo tí ľudia to viac vnímali, lebo je to dobrý krok aj pre budúcnosť. Za pár rokov tu ja už možno hrať nebudem vôbec futsal, ale bol by som rád, aby futsal bol vnímaný, ľudia na ňo chodili, pozerali ho či v telke alebo niekde na internete, čiže to by bolo len a len dobre, lebo však tí ďalšia generácia hráčov, ktorí prichádzajú a hrajú, by to mali možno jednoduchšie a vedeli by sa skôr presadiť do nejakej takejto lepšej súťaže, čiže z toho by som bol rád, ak by to tak bolo, preto sa aj ja nejakým štýlom snažím ten futsal propagovať a robiť mu dobré meno. Marek Karpiak hral v španielskej lige aj teraz za Ibizu ešte. A čím to je, že viac Slovákov možno nie je v iných ligách v zahraničí, že s futsalom skončia už na Slovensku v skorom veku možno? Ešte ono je to veľa je o tom nastavení tých hráčov, lebo ono to nie je to vždycky tak jednoduché, že sa zoberieš a akože ideš. Veľakrát je to o takej veľkej obete,
ktorú musíš pre ten daný šport obetovať a veľakrát to nesúvisí ani s tým daným športom, to súvisí skôr o tých veciach mimo športu, lebo šport ako taký, či už je to futsal alebo akýkoľvek iný, proste prídeš niekde, kde dostaneš ponuku, prídeš tam a otrenuješ a akože je koniec. Ten šport v podstate, dobre vie, možno viac fyzicky, náročnejší, rýchlejší, neviem aký, ale v podstate je to ten istý šport, ale tie okolnosti mimo neho sú úplne iné. Či už ideš niekde, kde budeš bez rodiny, bez toho, aby si vedel jazyk, opustíš kamarátov, priateľov, proste všetko, čo máš preto, aby si niekde prišiel a musel bojovať vôbec o to, aby si ťa niekto všimol alebo aby ťa niekto pochválil. A odchádza z krajiny, kde ťa tlapkajú možno po ramene a ty si výborný. Do krajiny, kde si o tebe myslia, že si zlý, vieš. Čiže veľakrát je to možno o tých mimošportových veciach a nie každý ten cieľ taký má a nie každý to nastavenie má také, že proste do toho chce ísť, povie si, prečo by som mal ísť ešte možno niekedy aj za menej peňazí, ktoré dostáva tu, tak si povie, prečo by som mal ísť niekde a niekomu také niečo dokazovať, keď tu dostávam aj viac peňazí a som so všetkými, ktorými chcem byť a mám pohodu. Že možno niektorí ani neveria, že sa vedia tým uživiť neskôr? Môže byť aj to, však ako niekto ti, keby každému povedali, že vieš čo, keď tam pôjdeš, tak za 8 rokov budeš hrať v tom a tom týme a budeš zarábať také peniaze, všetci by išli, lenže to ti nikto negarantuje. Ani mne to nikto negarantoval, keď som prvýkrát išiel, ale proste ja som mal ten cieľ alebo ten sen to dokázať sám sebe, nie nikomu inému, len proste sám sebe, že na to mám. A to, že dnes už je to úplne inak, jasne, je to nejaká dlhá cesta, ktorú som si prešiel, ale v začiatkoch tiež nikto nepovedal, že ty raz budeš hrať v Interi Movistar. Keď si všetci mysleli, že hrať vôbec nemôžem, vieš. Kedy si tak povedal, že budem profi futsalovým hráčom? Vieš čo, asi keď som prestúpil do Slovmatiku, tak tam už akože boli prvé znaky, lebo tam to fungovalo nejakým štýlom profi a tam už som mal nejaký taký cieľ, že proste by som sa ďalej chcel posúvať a chcel by som sa akože aj živiť futsalom. A mal som tam začal ten sen, že proste mal som sen raz hrať v Španielsku. Aj keď si povedal, že nikto tam nikdy nehral a že ja som vysoký, slabý, neviem aký, že nemôžem hrať. Proste ja som ten sen mal. Mal som ho pre seba, lebo ja som ho chcel dokázať sám sebe, čiže asi vtedy to nejak tak začalo a dnes môžem povedať, že ten sen sa mi splnil. Koľko si mal rokov vtedy, keď si to povedal, že idem? Vtedy som mohol mať 20 rokov, 20-21 asi približne. Takže pomerne málo ešte na to, aby si to fakt rozbehol všetko. Nie, tak to boli také začiatky akože moje v Slovmatiku. No super. Dobre, tak vidím, že niektorí ľudia sa tu cirkulujú, že dáme si pauzičku a potom budeme pokračovať ďalším blokom. Ešte mám ďalšie témy, tak teším sa na to, super. Neviem, koľko dáme podľa príležitosti asi, že ako vám to vyhovuje a potom sa vrátime. Ďakujem veľmi pekne za tie. Španielské rytmy sme prerušili a pokračujeme ďalším blokom rozhovoru s Tomášom. Vrátime sa do Ľubovne. Ako by vyzeral tvoj dokonalý deň tu doma? S kým by si ho trávil a kde by si ho chcel stráviť? Akože tak teraz, vieš čo, akože určite s rodinou, s Aťkou, s malým, s našim psom a vieš čo, pre mňa by akože bol fajn niekde ísť možno do lesnice, prejsť akože Červeným kláštorom, ako mať takú úplnú pohodu, niekde si dať asi nejaký dobrý obed, taký ten náš typický, ku ktorému sa my akože cez rok veľmi nedostaneme, takže asi len nejak tak a je pravda, že akože keďže sme celý rok sami, takže nevravím, že nebolo by zle, aj keby si akože starí rodičia zobrali sebiho a my by sme mali možno že by sme celý deň mohli byť akože sami, vieš, lebo nie je to úplne jednoduché akože s malým babetkom, že my veľakrát neobedujeme spolu, lebo však niekto musí mať malého na rukách alebo niečo, keďže ak nespínka, tak vieš, je veľmi aktívny, takže možno ani tak by to nebolo úplne zle. Čiže aj keby ste boli sami, tak tá lesnica alebo niečo iné? Ja asi úplne, mne by stačilo, tak ja som vždy si rád, že my máme krásne prostredie, akože okolie Ľubovne, aj Ľubovňa ako taká má veľa miest, kde sa vieš prejsť, máme krásny hrad, akože to okolie tu je skvelé, či už sa bavíme o Pienínach, Červenom kláštore a tom okolí aj tu v Ľubovne, čiže myslím si, že nám by to stačilo aj úplne tu. A teraz si predstav, že príde Inter Movistar do Ľubovne, máš spraviť výlet nejaký, tak čo, bola by to predsa len tá lesnica alebo niečo iné by si? Vieš čo, určite by som ich zobral na polete, lebo myslím si, že to by bol pre nich obrovský zažitok, lebo niečo také podľa mňa v Španielsku nevideli, nezažili, čiže akože to by určite pre nich bol veľký zažitok a potom samozrejme by som ich zobral na Salaš, lebo to sú ďalšie veci, ktoré vieš, akože oni nepoznajú a nevedia
akože aj keď sa bavíme o strave, tak oni sa pýtajú, že či máme akože dobrú stravu, ja viem, že my máme vynikajúcu stravu. Nie tak zdravú ako vy, ale akože vynikajúcu, čiže to by boli asi také dva body, kde by som ich zobral, však máme hrad, máme veľa vecí, ktoré by akože aj tu mohli vidieť. Potom možno aj taký nočný život, sú niektorí hráči, ktorí by chceli? Vieš čo, ako je pravda, že sú viacerí, ktorí majú rodiny, ale myslím si, že každému raz za nejakú dobu padne vhod, akože sa nejak tak odreagovať aj z večer von, aj keď neviem, akože kde by tu bola možnosť. Jedine akože, že by tu, počul som, že aj v klubovni sa robia akože nejaké party a tak, takže verím, že aj to by sa nejakým štýlom dalo dohodnúť. No. Vieš, raz za čas sa vyskytne, ale to je zriedkavé. Tak farba svetla už je, vieš. No, veď práve, že akože dostáva sa ku mne taká informácia, vieš, tak som to len nadhodil. A cítiš takú podporu od Ľubovne? Ozývajú sa ti známi, kamaráti a podporujú ťa aj preto, že si Ľubovňan, aj preto, že sa ti naozaj darí a takto? Vieš čo, musím povedať v tomto, že áno, že je veľa ľudí, ktorí, či už keď aj teraz, keď som doma, ma stretnú a akože mi gratulujú, prajú, pravia, že tie zápasy sledujú alebo sledujú akože moje kroky a nájde sa akože aj veľa, z čoho som bol prekvapený, ktorých ja napríklad ani osobne nejak nepoznám a ktorí akože ma zastavia a pogratulujú ma, že to vidia, sledujú, čiže musím povedať, že akože ja od ľudí z Ľubovne dostávam akože nielen od tých mojich kamarátov, s ktorými ja fungujem, ale akože od celkovo ľudí, s ktorými som možno nejak v detstve alebo s ktorými sa poznám, možno nie až tak úplne dobre, ale aj od tých neznámych dostávam akože veľkú podporu. Ľubovňa je taká malá komunita, každý pozná každého a keď nie, tak aspoň toho druhého človeka. A teraz si vo veľkom svete, tak čo pre teba znamená, že tá Ľubovňa je stále taká, že stačí sa prejsť a minimálne jedného človeka stretneš, ktorý ťa pozná a ty jeho? Vieš čo, neviem, či akože niečo znamená pre mňa to, že prídem a vidím niekoho. Akože ja mám rada z toho, že keď sem prídem, tak vlastne uvidím ľudí, ktorých akože poznám z detstva, keďže som tu vyrastal, žil som tu veľa rokov, prevažnú časť môjho života. Takže teší ma to, že uvidím ľudí, ktorých akože som možno od detstva nevidel, alebo som roky nevidel a z veľa z týchto ľudí mám nejaké spomienky, vieš, akože či už sme spolu chodili von, chodili sme spolu na party, športovali, čokoľvek, akože s každým máš nejakú spomienku, alebo s väčšinou z nich a akože teší ma aj vidieť viacerých ľudí, s ktorými možno nemáš až tak blízko, ale proste aj tí majú svoje rodiny, majú deti, majú taký život proste. Teší ma to, že vidíš, že aj tí ľudia, viacerí tu v Ľubovni sa majú dobre, však každý sme si vybrali nejaký iný život, každý robíme niečo iné, ale proste, že sú spokojní, šťastní a to ma naplňa, nielen to, že niekoho vidím, kto ma pozná. Žiješ momentálne v Španielsku, rodinu máš aj v Prahe, žil si v Ľubovni, kde všade je tvoj domov a čo pre teba znamená domov? Vieš čo, musím povedať, že športový život je taký trošku cigánsky, lebo ty reálne si doma všade, ale aj nikde. A ako si povedal, ja akože mám domov v Ľubovni, mám domov v Prahe, mám domov v Madride, čiže je to také, že vlastne si všade doma, ale takmer aj nikde, vieš. Čiže znamená to pre mňa veľa, lebo presne mám pocit, že prídeš do Ľubovne, kde sa ozaj cítiš ako doma, kde si vyrastal, kde máš priateľov, známych, rodinu. Je to taký príjemný pocit byť v prostredí, ktoré ti je známe, ktoré ti je blízke a máš k tomu akože nejaký cít. Takže vždycky je príjemné sa do takéhoto prostredia vrátiť a som šťastný, že mám na výber to, že aj v Ľubovni sa cítim doma a cítim sa doma aj ako v Prahe. A samozrejme ten náš domov, ktorý my si budujeme, je v Madride, čiže je to také krásne spojenie troch krajín alebo troch miest, ktoré sú úplne odlišné, či už to Španielsko, Praha aj Ľubovňa, každé má niečo iné do seba a ku každému chováš nejaký taký trošku iný cít. V Španielsku vieš plynulo rozprávať po španielsky, mali sme aj dôkaz. A v Prahe to ako je? Že snažíš sa možno tam nejako po česky, že Verešová taký štýl? Nie, to vôbec. Myslím, že naša rodina sme celkom výnimka z tohto, lebo akože u nás nikto nikdy nerozprával akože takto česky, alebo neboli sme tí, ktorí sme v Poprade nastúpili a v Liptovskom Mikuláši sme rozprávali po česky, takže akože nikdy sme takí neboli a ani ja keď som hrával akože v Sparte, tak som nikdy akože česky nerozprával, takže ja som si vždycky držal ten taký slovenský nádych, taký východňarský nádych. To svoje. Ak by si mohol niečo zmeniť v Ľubovni, možno aj mimo športu, tak čo by to bolo? Čo by si zmenil, vylepšil možno? Vieš čo, tým, že tu nie som, akože prevažnú časť roka, lebo som tu len raz ročne, tak neviem úplne
čo je potreba zmeniť, alebo čo možno by si ľudia tu prijali zmeniť. Akože ja z toho, čo vnímam, akože je to pár výnimok, keďže ja rád korčulujem a tak a hýbem sa tu v okolí. Možno niektoré tie cesty by sa dali vylepšiť. To je z tých vecí, čo akože ja vnímam, ako keď chodím len takto buď bicyklom alebo korčulami skôr. Takže to je možno taká, ale z takýchto vecí hmotných alebo z tých, čo sa dejú v Dubovni, ti úplne priamo neviem povedať, pretože ja tu nefungujem, čiže ja si užijem ten týždeň, 2, 3, ktoré som tu a nevadí mi tu, že niečo tu úplne nie je tak, ako možno by malo byť. A čo by si chcel, aby tu bolo? Možno, že to tu je, nevieš o tom, ale čo by si chcel, aby tu bolo v Ľubovni? Napríklad špeciálna futsalová hala alebo futsalový klub alebo niečo také, už keď sa vrátime k tomu športu. Vieš čo, ako bolo by krásne, keby tu bol futsalový klub, ale vieš čo by bolo skvelé, keby sa vrátila tá doba, keď my sme boli deti a hrávali sme sa všade na sídlisku, že by si videl a prejde sa, ale nemyslím si, že to je problém Ľubovne, to je celkovo problém možno aj tejto generácie a tých ľudí, že možno chýba tomu, že prechádza sa po Ľubovni a už tie deti nevidí sa tak hrať, ako sme sa hrávali napríklad my, že všetky tie ihriska, sídliska boli plné a tie deti si tie prázdniny užívali takto. Mm-hmm. Čo ti chýba v Španielsku? Čo tam nemáš a máš iba doma? Strava. nie, strava španielská je výborná, ale je pravda, že niekedy mi chýba si dať halušky, pyrohy, aj keď doma si ich urobíš, ale nie je to úplne to isté. Takže to sú veci také, ktoré mi trošku chýbajú a je pravda, že tým, že sme v Madride, tak nám chýba trošku zeleň, akože takéto klasické Slovensko zelené. A tak zase keby si jedol halušky často, tak nie si asi v najlepšej lige sveta. To je tiež pravda, takže preto viem, že vždycky to padne vhod, že ja keď sem prídem v lete, tak to akože využívam, takže to vždycky tak nejak dobehnem a potom zase musím začať trénovať, aby to zase bolo dobre. Že si preč od pokušenia trošku. Presne, čím ďalej si od neho, tým je to lepšie. No, si vo vzťahu s Aťkou, ste krásna rodinka aj s vašim synčekom, tak ja sa len chcem spýtať, že, lebo Marek je tvoj spoluhráč, Marek Karpiak z reprezentácie, tak či si to skúšal možno aj na sestry iných spoluhráčov, predtým ešte pred Aťkou? Vieš čo, neviem. A myslím si, že viacero spoluhráčov má sestry, ale nemyslím si, že... Ako to vieš? Tak myslím si, že tak, jak oni o mne vedia, ako mám veľkú rodinu, tak viem akože o sebe, kto má akú rodinu, takže aj skrz toho. A vieš čo, akože neskúšal som to práve na Aťku preto, lebo je to Mareková sestra. A musím priznať, že akože ja s Aťkou sa poznám dlhšie s Marekom, čiže... Čiže my sa poznáme od základnej školy, takže ja som Maťku poznal skôr ako Mareka. A možno si poznal Aťku skôr ako Marek? To už neviem, ale neviem, aký blízky vzťah, odkedy ho majú, ale môže to byť tak na rozhraní. A teoreticky možno to otočíme, že na tvoju sestru niekto zo spoluhráčov to skúšal? To by sa mali, to by som sa musel opýtať sestry, to už úplne neviem. No... No, v Interi máš zmluvu ešte na rok, takže čo sa bude diať potom ďalej? Vieš si predstaviť, že by si tam hral ešte dlhšie? Asi áno, ale čo by si chcel možno? Dobrá otázka. Vieš čo? Mám ešte zmluvu na rok, však uvidíme, čo sa bude diať, ak to bude. Akože nie som... Akože mám to otvorené, takže nebraním sa ani tomu, ak by som akože mal zmeniť klub. A ani akože, ak by som mal ostať, ja viem, že už postupom toho času je to vždycky viac o tom rozhodnutí tej rodiny, nie len o tom mojom, či ja by som chcel byť v Interi. Je to viac aj o tom, či sme v Madride šťastní, či nám to takto a takto vyhovuje, čiže aj o tom to bude, ale pravda, že to bude vlastne už 4. rok a akože ak by malo prísť k zmene, akože určite by som sa ani tomu nebránil, bola by to zase ďalšia nová skúsenosť a niečo ďalšie akože do života. Ale chcel by si zostať zatiaľ v tej španielskej lige? Áno, akože to je nejaký môj cieľ, alebo akože chcel by som pokračovať v Španielsku, ale jak vravím, akože nikdy nevieš, čo sa stane. Dnes sa tu bavíme o tom a je možné, že za 2 týždne bude úplne niečo iné a zrazu zistíme, že odchádzam niekde inde, vieš. Akože v tomto je ten šport taký nevyspytateľný, že veľakrát nikdy nevieš, čo sa stane. Ale vždycky ti aj to, čo príde, proste nejakým štýlom ťa posunie zase niekde ďalej. Má to svoje výhody, nevýhody. A nevýhody, presne tak. Ako robiť futsal a živiť sa takýmto športom je tiež, má to obrovské výhody, ale aj nevýhody. Si v najlepšej lige sveta, 2-krát najlepší strelec, tak čo ešte by si chcel dosiahnuť? Aké sú tvoje mety?
Pred sezónou som tvrdil, že mi chýba akože vyhrať Španielsku nejakú trofej, lebo doteraz som ju akože žiadnu nevyhral a to sa akože tento rok našťastie stalo. Takže som za to rád, ale je pravda, že však nevyhral som ligu, takže akože bolo by krásne, ak by sa mi podarilo vyhrať Španielsku ligu, ale myslím si, že ten najväčší cieľ, akože môj najbližší, je ten, aby sme sa opäť dostali na Euro. Keďže je to, tá baráž v septembri, je veľmi blízko a je to taký môj prvý cieľ a ten najväčší do tej prvej časti sezóny, aby sme sa proste dostali na Euro a to by bolo pre mňa také zadozučinenie, že sme sa dostali raz. Prišla veľká zmena akože generácie a hráčov a podarilo sa nám tam dostať opäť. Slovenská reprezentácia bude hrať proti Gruzínsku, ale ty prvý zápas nebudeš hrať, tak sa priznaj, že čo to je pravda. Akože môžem prejsť tomu záveru, že som bol vylúčený, ale to nevadí, lebo ja už som vlastne tú prvú kartu, ktorú som dostal v 10. minúte, alebo neviem, v ktorej to bol. Už vtedy som vedel, že vlastne ja tú baráž nebudem môcť hrať, lebo už som mal 2 žlté karty, že by som stál, ale nejak to na konci tak vyplynulo, že som dostal aj druhú, alebo som vylúčený. Aj keď si nemyslím, že to tak malo byť, ale... No jasné, tak čo iné ani sa nedá robiť. A to bola prvá červená karta? Alebo... No, už som dostal párkrát. V Maďarsku som dostal si 3 alebo 4. No, tak to je ten a rovno, akože bez žltej. Čiže akože niekedy boli tie také zakroky, akože ktoré... Si oplácal iba. Tak. Dá sa to tak povedať. No pozri, tak začiatok, že iba keď treba oplácať a odrazu, no dá sa. A niekedy, vieš, už keď nestíhaš a vieš, prídeš do toho neskoro, tak... Kompenzuješ. Už idú iba nohy. No dobre, takže posledná taká otázka, potom ešte jedno prekvapku, si dám takto papier. Ako sa ti pozdáva myšlienka komunitného priestoru klubovňa? Si tu prvýkrát, tak čo na to hovoríš, ako sa ti to páči zatiaľ? Akože bavili sme sa tesne predtým, akože než sme začali rozhovor, podľa mňa je to skvelá myšlienka, akože nejakým štýlom. Ja som sa bavil aj s viacerými ľuďmi z Dubovne, akože nie s tými, ktorí sú v tomto komunitnom centre, ani tých, ktorí tu dneska vidím. A akože viacerí ľudia mi to chválili, že je to akože krásna myšlienka, že tí chlapci alebo tí ľudia, ktorí tu sú, že to robia dobre, robia zaujímavé veci a akože ja, čo som za tú chvíľu mal možnosť vidieť aj z tých projektov alebo tých podujatí, ktoré akože sa robili, podľa mňa je to skvelá myšlienka, akože aj nejakým štýlom takto združovať ľudí a aj to, že chcú robiť rozhovory, rôzne podujatia, možno s ľuďmi aj, ktorí sú z Ľubovne alebo ktorí sú mimo a ukázať možno aj rôzne príbehy ľudí, ktorí akože či sú úspešní v športe alebo v čomkoľvek inom. Čiže za mňa je to skvelá myšlienka a verím, že sa tomuto komunitnému centru bude dariť a proste, že sa bude stále rozrastať. A myslím si, že je celkom aj vychytaný názov. Super, tak ďakujem za majiteľov, za organizátorov, za všetkých. Ďakujem. Takže potom, ak by prišiel Inter Movistar alebo iný klub, tak rád by si prišiel možno na nejakú party. Jasné, ak sa tu zorganizuje, nie je problém. No lebo je tam aj PlayStation, tak možno FIFA. FIFA. Vidíš, videl som, že je tam aj Calcetto, takže ako... No áno. Chlapci by sa tu určite vyhrali. Čiže ty si skôr Calcetto ako PlayStation. Ja som tak. Nemôžem to povedať v kamery, ale hej, dajme tomu, že PlayStation. Áno, dobre. No a teraz je tu taký kvíz ešte. Aj. Vytvoril ho Ľubo Štefko. No. Možno, že budeš vedieť, možno, že nie. Som veľmi zvedavý na tvoju úspešnosť. Takže prvá otázka. Ktorý svetoznámy artefakt bol na hrade Ľubovňa ukrytý počas 17. storočia? Máš 4 možnosti. Mona Lisa, poľská koruna, hokejka Palfiho alebo poklad templárov. Poľská koruna. No. Veľmi suverénne. Dobre, ako sa volá aktuálny primátor Starej Ľubovne? Ježiš, pán Tomko. Mám povedať aj meno? Skús krstné meno. No, Ľuboš, nie? Dobre. Super. By sa hneval, lebo som ho stretol 2 dní dozadu, takže asi by sa hneval, keby som nevedel. Bolo niečo na radnici nejaké? Nie, vrala mi, ahoj Tomáš, tak ako. Ty si povedal. Poznal ma, ja som bol prekvapený, že ma poznal, vieš. No super, dobre, takže vymenuj aspoň 5 reštaurácií v meste. Ale 5. A komunitný som sa neráta, hej? Nie. Lebo ponúkate tu tiež niečo, tak som nevedel. No, máme tu Jeleňa hneď. Neviem, či v Gurbene ešte varia. Palma, Saláš, Kaso, Izabela, Kolkáreň. Čo ešte viac si dal? Dobre, super. Ešte niečo je. No dobre, pritvrdíme. O koľkej ráno otvára legendárny hostinec o 5. O 5. zatvára. No a otvára potom... Po 10. Fú. Nie? Počkaj, to si premyslím. On nezatvára. 24/7. Hej, má tak? Nie, je tam jeden čas tam. Počkaj, o 5. zatvárajú. Nie, o 5. Počkaj, o 5. je otvorené. O 6.
Po obede. Fú, po obede? Ešte raz môžeš položiť otázku, lebo z niektorých sme nerozumeli. O 18. Že o koľkej ráno otvára O- legendárny ráno? hostinec u Karola? O 5. O 5. Otvára o 5. O 5. Podľa Google. O 5. No podľa Google je to, že 6:30. Ale veľa skôr. Veľmi neskoro. Nechcem nič vraviť. Nechcem nič vraviť, si pamätám z dôb a veru, že otváral o 5. Ale možno... Nebol som tam, ale chlapci vraveli. Áno. Každý si pamätá iný čas. Hej. Každý má svoj čas. No ako sa volá... Vieš čo, ja sa tam pôjdem pozrieť. Skúsime to? Neverím, že až 6:30. No zajtra máš krstiny, no krstíte. Nie, Ja sa iba pozrieť pôjdem, nepôjdem dovnútra. Však na dverách to majú napísané, ne? Počkáme s tebou. Dobre, čiže ako sa volá futbalový klub Starej Ľubovne? Red Fox. Dobre, a vieš aj celý názov, že je oficiálne podľa Sportnetu? Čo neviem. Futbalnetu? FC Red Fox Stará Ľubovňa? Niečo také. Stará Ľubovňa Red Fox Football Club. Takže, ale To dobre. vlastne viac menej, len som prehľadal. Poradie, áno. Aký bol priemer vypitých pív na osobu počas Tour de Beer 2025? Ďalšia akcia klubovne. To už viem. Ale že Priemer priemer. na osobu. Priemer na osobu. Koľko to bolo ľudí? 7 zastávok bolo. 7 To je zastávok? taká napoveda. A východniari, vieš. Tak. No však práve. A chodili tam aj Češi. Poviem 11. 11. Bol tu niekto z vás na tej akcii? Tour de Beer? Tak, dobre. Takže skúste. Neviete? Jo, tak Dobre, tak. No je tu štatistika, že 8,5 priemer. slabý priemer. Sklamali. A pritom som tiež počul, že to bola dobrá akcia. Chválili to, ale 8,5, no, dobre. veril som im akože viac. Tak, Ešte keď si bola, že východniari. tak možno druhé bude lepšie. No. Sedmička. Čo je najkrajší výhľad na mesto podľa teba? To v podstate nie je až taká kvízová otázka, Hrad. ale hrad. Z hradu na mesto. Uh-huh. Dobre, a druhý najkrajší? Z mesta na hrad. Dobre, berieme. Ak by si mal Starej Ľubovni niečo darovať, čo by to bolo? Máš neobmedzené možnosti, čo by si daroval? Neobmedzené možnosti. Do sandálov. Ťažká otázka. Môže to byť, že futsalový festival, hala, veľa šťastia alebo niečo také. Až tak, akože môže to byť také nehmotné veci. Nehmotné, no, môže byť aj také. No akože daroval by som festival, však ako ľudia by sa zabavili, mali by to veselé. Možno nejaký festival, taký veľký. Taký športový, alebo že vyslovene kultúra? Športovo-zabávny. Najmä tomu športový cez deň a zabavný večer. Takže podľa teba ideálny, ako by vyzeral taký festival? Ideálny nejakým štýlom nejaké turnaje v rôznych športoch, aby to všetkých zaujalo. A večer akože vystúpenie nejakých kapiel a voľná zabava. No keby si mal vybrať kapely, tak aké by to boli, ktoré máš rád? Koľko ich mám povedať? Tak, 3-4. 3-4, keby som mal vybrať, vybral by som... A môžeš aj neslovenské. Ja viem, a ja by som vybral slovenské práve. Iba? Dobre. Hej. Vybral by som asi možno Komajotu, vybral by som Ivana Taslera, vybral by som, aby to bolo také pre mladých, možno Simu a Kaliho napríklad. Dobre, dobrý line-up, to by sa uchytilo široko. A na záver ako bonus by boli Helení noči. No, oni vedia robiť veľkú. Ja viem, veď práve. Super. A chodíš na koncerty? Bol si už tak? Vieš čo? Málo. Už nie je čas. Naposledy som bol ešte asi na Slovensku. Že ani v Prahe... Na posledný koncert Elanu. Elan? Hej. A to bol ktorý posledný? Vieš čo, to bol v 2014, takže odtedy ešte asi 8 posledných. No, to nebol posledný. No, máme hlasili ako posledný, vieš. Áno. Dobre, ešte klubovňa špeciál quiz. Kedy bol oficiálny vznik občianskeho združenia klubovňa? A čo mám povedať, presný datum? No keby si bol taký frajer. No počkaj. To si to musím premyslieť. 8. júl 2024. Júl? No nie si ďaleko, lebo je to 28. jún 24. Nebol som ešte. Ale to fakt nie si ďaleko až tak. To je super.
Na akom netradičnom mieste vznikla dočasná verzia klubovne počas Tour de Beer 2025? Pri bludisku? Nie. Bludisko možno z toho bolo, ale bolo to park pri pošte. Tam no. A dokončí slogan. Klubovňa s tebou tvoríme. A všetci sa spolu zabavíme. To je, že klubovňa s tebou tvoríme komunitu. Áno. Tak to bolo. Ja som myslel aj viac do budúcna, vieš. Áno, tak zabavenie stále musí byť. Dobre, ešte posledné 2 bonusové otázky, ak by ste sa chceli aj vy niečo spýtať, tak ďalšie kolo. Ak nie, tak ideme na ešte bonusové otázky. Dobre, hypnotizujem poriadnu, sa cítim ako v škole, keď sa treba niečo spýtať. Ešte napríklad, že keby si úplne vymazal nejak v zmysle, že šport aj futsal, že čo by si vedel robiť v živote, že čo by si sa vedel venovať, takže by... Že by ma to bavilo? Alebo že by som chcel? Že by sa tým živil, ale nie tak, že budem tréner, hej. Chápem. Úplne šport je mimo. Pochopil som. Tlmočník španielsky. No, teraz by to už nebolo až také zlé. Vieš čo, možno... To je dobrá otázka. To som nečakal. No, filozofická. Je vidieť, že sme boli spolužiaci. Vieš čo, asi by ma možno bavilo právo. Jednu dobu som mal takúto myšlienku, ale potom z toho nejak tak zišlo. Tak ale to sa spája aj so športom možno, že taký právny zástupca, agent, niečo. Také Žaďka je právnička. Tak. No. Bolo by to zbytočné už. Ako by si doma našiel. Nie, presne. A keby prišla ponuka z Brazílie, však isto si sledujú, aj z Ukrajiny. Prijal by si takúto ponuku? Vieš čo, asi nie. Jednak je to veľmi ďaleko a akože úprimne by som povedal, že musela by to byť veľmi zaujímavá ponuka. Aj skrz financií, aby som sa rozhodol, že pôjdem na opačnú stranu sveta. Budú vedieť. Dobre, tak ak by si mohol pomenovať ulicu po sebe, tak kde by viedla, ktorá by to bola? Športovej hale. A kľudne by to mohla byť medzi tou hokejovou arénou a športovou halou. Kľudne. Ako by sa to volalo? Tak kebyže... A keby mal niesť moje meno, tak... Tak španielsky nejako, keby si to mal... El Dragon Street. Nie je to až tak úplne španielsky, ale... No, dobre. Lebo by to bol Calle de Dragon. A to je to ulica Draka. Aha, Calle ulica. Calle je ulica. Dobre, ešte telenovely by si vedel dabovať. No, aby, vidíš. Tak, Považujem nad tým. Sa ti otvorili dvere. Kariéra sa blíži ku koncu, ako treba dať nové alternatívy. A tak všetci veríme, že budeš čo najdlhšie hrať. Čo by si odkázal mladým v Ľubovni, ktorí rozmýšľajú, či zostať alebo odísť? Nech sa rozhodnú správne. Nie. Nech sa rozhodnú podľa toho, ako to cítia. Ak si myslia, že to, za čím idú, alebo ten cieľ, alebo sen si vedia naplniť niekde inde, tak nech za ním idú a nech ho nasledujú. Ak ten ich sen vedia aj naplniť v Ľubovni, tak proste len nech sa mu venujú, nech za ním idú a už potom asi je to jedno, či je to doma. Ak to vedia obetovať a ísť si za ním aj niekde inde, tak proste aby sa tým svojim cieľom išli a je potom relatívne jedno, či je to doma alebo je to niekde inde. Super, Draho, ďakujeme veľmi pekne. Verím, že si pôjdeš tak stále tvrdohlavo v dobrom slova zmysle za svojimi snami, že sa ti bude dariť v prvom rade doma, potom na palubovkách, lebo tak to sú tie krásne priority. A nech sa ti darí vo všetkom a ďakujeme veľmi pekne, že si prišiel, že si tu s nami a že si taký, aký si. Ďakujem. Ďakujeme. Ďakujem.